Jask, čaute, to som ja späť, ty nerob, tak. To je nové interview s mojím bratrancom, Jožkom, ahoj, more. Ahoj. Ahoj. Ale nehodo. Dobre, dneska hraje Slovensko proti Rakúsku. Kto vyhraje? Rakúsko-Uhorsko. Ale nehodo. Vy tu chceli vedieť, že čo ten boj. No, takže ja vás si budem rušiť. Aj tam už koľko hodín prešlo. Už to dávno skončil, ale na druhý rok sa bude konať. Chcem vám nepozerať nejaký kukuč, čarovný kukuč. Dobre, nebudem vedieť, čo správam. Na druhý rok. A ten starový ty video. To ste nikde videli. Takže no, potom poviem. No to čo také interview, čo budeme rozprávať? Ty dyra! Agent FBI. Kanič. A ty čo? Ale naozaj čo také interview. Čarovňák. Kukuk. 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 Jezu? Ale naozaj. Dobre. Kolega ty stala, no dobre. O čo bude interview? Ty. Ale naozaj, o čom bude interview? A o čom bude? A ty neodozveš to, ty vyražaj. Ale naozaj. Dobre, minútu. A ty neukazuj jazyk strieborný. A ty neukazuj stredný palec, ty video. Tretí to dodaja. A to nepočal. Jak som sa zlákal? Taký jakar. Počkaj, mňa nevidno. Počkaj. Nevidíte? Pozrite na jeho disco kukuč. No to ja musím končiť tak.